Posledný májový víkend sa Kovačová vila v Levoči stala centrom cyklistiky. Veľkosť a význam tejto akcie ocenil i primátor Levoče. Detská túr Petra Sagana má svoj seriál pretekov po celom Slovensku a som rád, že naozaj dnes prvýkrát v Levoči. A cyklistika ako taká je vnímaná na túto dobu naozaj veľmi pozitívne. Včera sme mali veľký MTB maratón, dnes detská túr Petra Sagana. Jednak je to prínos pre tie deti a pre rodičov ako takých, ale samozrejme má to aj taký širší súvis s rozvojom ekonomiky pre naše mesto, lebo vidíme, že žije to tu, ľudia tu boli ubytovaní. Ja som si všimol v meste včera naozaj celé rodiny s deťmi, všetky penzióny, hotely boli vyťažené plné, takže myslím si, že každé jedno podujatie širšieho charakteru má zmysel aj pre domáci jednak trh, ale aj pre turizmus ako taký. Veľmi vítam takéto aktivity a samozrejme verím, že nad tým všetkým, čo som povedal, zvíťazí šport. Pozbuďte teraz maličkých predekárov, ktorí sa rútia do cieľa. No Tomáško, gratulujem ti k medaile, ukáž medailu. Super, ako sa ti pretekalo, povedz nám. Dobre. A nebal si sa? A prídeš aj na budúci rok? A vyhráš? Uh-huh. Ako sa ti išlo v dnešných pretekoch? Vidím, že si spotený, takže bolo to asi náročné. No, náročné to bolo a na začiatku mi búchal jeden do kolesa, takže som spadol a viacerí spadli, ja som bol na poslednom a potom som ich poobjavoval každého a som skončil na 33. mieste. Na bezpečnosť a zdravie športovcov dohliadala stála záchranná služba. Pripravení sme dobre, všetko máme, zdravotnícky materiál, sanitné vozidlo. Zabezpečené je to super. Do terajšom prebehu ste mali nejakú prácu už? Boli tam nejaké drobné poranenia, nič viac také. V sobotu si to medzi sebou rozdali dospelí, v nedeliu už pretekali deti v rámci detskej túr Petra Sagana. Tretí ročník, takto putujeme po Slovensku. Momentálne sme v Levoči, krásna účasť, 420 detí prišlo. Už za tie 4 kola na súťaži bolo viac ako 2000 detí, takže naozaj meno Petra Sagana láka deti na bicykel, čo sme samozrejme veľmi radi. Kultúrny program, centrum času, Levoča, nafukovacie atrakcie, divadlo, takže je to naozaj taká víkendová akcia. Sme radi, že Levočania zabezpečili tam hore počasie, no a zatiaľ to fungovalo dobre, takže sme spokojní. Víťaza najstaršej kategórie sme vyspovedali priamo v cieli. V pohode, bolo to veľmi ľahké. Jazdím na slovenský pohár a tam to je oveľa ťažšie. Veľmi dobrá. Pekná trať, rýchla, pekné zakruty, technika. Nakoniec ešte záverečné slova hlavy a duše cyklospíša Rastia Kubovčíka. Dnešné podujatie dopadlo veľmi dobre, ľudia sú spokojní, takže myslím, že to je úplne super. Som veľmi rád, že Levoča dokázala urobiť také podujatie a hlavne cyklospíš. Bude sa opakovať podujatie takého typu? Tak podujatie určite sa bude opakovať v budúci rok a je taká tendencia v túru, detskej túr Petra Sagana, že tie podujatia po dvoch rokoch sa striedajú, čiže určite druhý ročník bude. Bolo to tu krásne, všetci to tu chválili, tak verím, že bude aj druhý ročník. Prajeme organizátorom, aby ten veľký entuziasmus, odhodlanie a odvaha vydržala čo najdlhšie a my sa tu čoskoro opäť stretneme.